Čaute, volám sa Martin a toto je môj úplne prvý vlog v živote. Je to trochu výstup z mojej komfortnej zóny, ale verím, že každý vlog bude lepší a lepší. V mojich vlogoch ťa zoberiem pozrieť sa do zákulisia ASICS Frontrunnera, na bežecké tréningy, ale aj na zaujímavé miesta po Prahe. Tak nezabudni dať odber a poď sa spolu so mnou na to pozrieť. Práve mám za sebou warm-up prvého tréningu po viac ako týždni. Dnes ma čakajú intervaly, bežím 4x2 km a následne bežím 6x200 metrov s 200 metrovým medzikulsom. Obul som si na to tieto rakety, sú to Spaces Sonic Plasty. Mám ich najradšej na bežanie intervalov, tak sa poďme na to pozrieť, ako to dopadne. Tu môžete vidieť môj odbehnutý tréning. Back in the city where the lights stay wild. Bass hit heavy, got a club on trial. Shorty too bad, got a dangerous smile. On the headline, baby, not just a stop. Pull up clean, no stress on me. Wrist on cold, neck like sea. Boys talk tough, but they fold on beat. I don't play fair, just play elite. Ešte taká súka medzi intervalmi, ak chceš vedieť, kedy ťa ľudia začnú volať, že si športovec alebo športovkyňa, tak je to vtedy, keď budeš konzistentný alebo konzistentná. Je dôležité vytrvať v tom, čo robíš a nemať nejaké výhovorky. Iba podotýkam, že momentálne je február a v Prahe zase sneží. Extrém. Schválne mi napíš, či radšej bežíš intervaly takto ako ja po meste, alebo radšej niekde na dráhe, alebo niekde na pase. Napíš do komentára a som zvedavý. Dáme si potom nejaké vyhodnotenie, že kto kde najviac beží a možno prehodnotím aj ja svoje tréningové miesto. Tak, konečne som si našiel čas a bol na novom fresh haircute u chalanov v Pravke na Žižkove. Konečne nebudem mať na hlave príľbu a dúfam, že tieto vlogy budú aj trochu po svetle, ale keďže cez deň som v práci a po práci robím všetky ostatné aktivity a momentálne je takéto počasie a takáto tma vždy večer, takže musím ešte vydržať, kým bude lepšie počasie a už keď budú dlhšie dni, tak budú lepšie vyzerať aj tieto vlogy, ale tak snáď nevadí, že to je väčšina po tme a bude to lepšie. Tight to get me caught up in a flame. No rules, now we just play the game. In the fast lane, switching through the rain. I'll be loud, calling out your name. Do the grind, give it, run, get a fade. Move, yeah, move, yeah. No sleep till sunrise, ride with me. Včera sme boli na divadelnom predstavení podľa knižnej predlohy od Exuperyho. Je to Malý princ. Bolo to v divadle Studio 2 na Václavskom námestí. Bolo to super, tento príbeh je zaujímavý, je akčný, je tam veľa rekvizít, takže naozaj stojí to za to a ja osobne rád navštevujem rôzne divadla po Prahe. Nie je to úplne na pravidelnej báze, ale pokúsim sa aspoň raz alebo raz za 2 mesiace navštíviť nejaké divadelné predstavenie, na ktoré dostanem odporúčania a už vám to sem budem dávať. A tu už môžete vidieť ukážku Malého princa. Já přečání mám, ve hvězdách skrývá se tvou. Srdce mé míří k vám. No a takto sa beží hore kopcom, s balíkom a so stovinami. Nie vždy je úplne ideálny ten beh, ale tu potrebuje vyzniť balík, dokúpiť cestoviny, tak je iná možnosť. Back in the city where the lights stay wild. Bass hit heavy, got a club on trial. Shorty too bad, got a dangerous smile. On the headline. Ešte som si pre vás pripravil jeden rýchly recept na raňajky, do ktorého pridáte iba vločky, čia semiačka, kakao, tvaroh, med, štipku soli a trochu mlieka. Celé to rozmixujete, nalejete do nejakej dózy, navrch nalejete roztopenú čokoládu a ozdobíte orieškami. Je to zdravé a ráno to výborne zasíti. Tu som bol prvýkrát na skialpoch v Jeseníkoch. Počasie nám síce trošku nevyšlo, ale aj tak to bola nádhera a poriadne sme si zamakali.
Dokopy sme dali niečo cez 15 km, ale úplne mi to stačilo a totálne ma to aj tak odrovnalo. Ale každopádne odporúčam všetkým aspoň raz to vyskúšať, je to neopísateľný zážitok. Won't live when we take flight. Say she love that thrill, that fight. Put on the storm, not the light. Hopped out looking like a young icon. Gold frames on with the dot. Boli sme na vrchole Šerak, kde sme si na chate dali výborné knedlíky a odtiaľ sme išli na vrchol Keprník, kde bola totálna hmla a výhľady sme si len predstavovali, ale bolo to aj tak krásne. So don't let go, just fire with me. Hands on me like gravity. Let's get lost in ecstasy. Hands on me like gravity. Let's get lost in ecstasy. Práve mi prišiel plný balík novej kolekcie od Asicsu a keďže ešte táto kolekcia nie je dostupná v predaji, tak vám z nej časť ukážem, ale časť nechám na potom. Tight to get me caught up in a flame. No rules, now we just play the game. In the fast lane, switching through the rain. I'll be loud, calling out your name. Do the grind, get it, run, get it, fade. Move, yeah, yeah, move, yeah, yeah. No sleep till sunrise, ride with me. Dnes bežím intervaly, bežím presne tieto, tu máš aj tempa a môžeš ich na budúce vyskúšať aj ty. Dlhé úseky mi úplne nechutia, ale keď po nich prídu tie krátke, tak je to super.